Je medzi tými správami aj nejaká od Rafa? Nie. Vy máte ešte Vianoce? No? Sviatky pokoja a mieru potrebujeme ako soľ. Vy neveríte v Santa Clausa? Pokazilo sa mi auto a skysol som na chate plné buzerantov. Už mám za teba náhradu. Kto tam za tebou prišiel? To len krok vyťahnem odtiaľ, to už sa to tu celé zmení na Sodomu Gomoru. Daj si hore tie nohavice. Čo si robil v tom lese? To, po čom budem mať chlpaté dlane. Sa stále musíš správať ako taký... Ako taký čo? Ako taký idiot. Nechcem, aby ste dnes čokoľvek hovorili o mojej chorobe. Si môj anjel smrti. Ako môžeme byť šťastnými, keď sú najbližší nešťastní? Je čas?